Je vám často zle? Mávate migrény? Trpíte chronickou únavou alebo kožnými chorobami? Za týmito alebo mnohými ďalšími problémami môže byť aj vaše obľúbené jedlo. Potravinovou intoleranciou dnes trpí čoraz viac ľudí. V úvode k tejto téme sa dnes dozvieme, čo to je a ako vzniká. Potravinová intolerancia je vlastne súbor takých rôznych chorôb a príznakov, ktoré nemajú nič spoločné s alergiou. Je to v podstate iný imunitný proces. Je to proces, pri ktorom telo nemá dostatok šťav, enzymov na trávenie istých potravín. Tie potraviny v tele stagnujú. Telo sa snaží a veľa energie míňa na to, aby tie potraviny rozložilo. Ale keďže sa mu to nedarí, tie potraviny potom v tráviacom trakte ostávajú a robia človeku rôzne problémy. A samozrejme, tým, že telo míňa veľa energie na spracovanie tej konkrétnej potraviny, tak často ľudia trpievajú únavou chronickou, prípadne bolestiami hlavy. Niektoré potravinové intolerancie sú všeobecne známejšie, je ich ale určite viac. Skúsme vymenovať tie známe, aj tie možno menej známe. Asi takou najznámejšou je samozrejme intolerancia pšenice a lepku. Mnohí ľudia poznajú aj intoleranciu mlieka, to sú také najčastejšie. Už menej známa je intolerancia kvasníc a pritom býva veľmi častá. Rovnako môže byť intolerancia vajíčka a potom môžu byť intolerancie rôznych cudzokrajinných plodín. Hlavne to bývajú oriešky, mandle, paraorechy, kešu a rašídy. A v poslednej dobe je dosť rozšírená intolerancia soje. Je to možno aj tým, že mnohí ľudia sa snažia žiť zdravšie, kupujú si sojové výrobky, nahrádzajú nimi bielkoviny klasické mliečne, prípadne z mesa, a u mnohých ľudí sa dostavia príznaky intolerancie. U niekoho je tá intolerancia len slabá. Znamená, že keď papá tú danú potravinu v menšom množstve, nerobí mu vážny problém. Ale keď začne papať tú danú potravinu vo väčšom množstve, častejšie a každý deň, dajme tomu, tak mu začne tá potravina robiť už problém. Intolerancia potravín stojí za mnohými ťažkosťami a chronickými ochoreniami. V podstate veľmi veľa príznakov môže intolerancia spôsobiť. Od tých klasických zažívacích, kedy ľudí pobolieva žalúdok, majú pocit nafúknutosti, majú problém so stolicou, niektorí trpievajú zápchami, iní naopak hnačkovitými stolicami. Niektorí majú bolesti hlavy, chronické únavy, bolesti kĺbov, iní trpievajú rôznymi druhmi výrážok, ekzémov, svrbením kože, niektorí majú potenie, prípadne problémy s dýchaním. Ten obraz môže byť veľmi pestrý, ale mnohí ľudia aj sami prichádzajú už s tým, že ja cítim, že niečo z jedla mi nerobí dobre. Už si to v podstate tí ľudia ako keby vysledujú, že po niektorých potravinách, i keď to nevedia úplne presne definovať, cítia, že im je horšie. Ak aj vy máte niektorý zo spomínaných problémov, sledujte reláciu Zdravo i na budúce. Opäť budeme hovoriť o jedle, ktoré nám môže škodiť.